18. kapitola Americký reformátor. William Miller, poctivý a čestný farmár, pôvodne pochyboval o božej autorite písma, úprimne však túžil poznať pravdu. Boh si ho vybral, aby hlásal druhý Kristov príchod. Podobne ako mnoho iných reformátorov stretával sa William Miller v mladosti s chudobou a naučil sa pracovať a znášať nedostatok pochádzal z rodiny, ktorej členovia sa vyznačovali nezávislosťou a slobodomyselnosťou, vytrvalosťou a horlivým vlastenectvom, teda vlastnostiami, ktoré sa výrazne prejavili aj v jeho povahe. Jeho otec bol kapitánom revolučnej armády a skromné pomery, ktoré sprevádzali Millerovo detstvo, boli dôsledkom vtedajšej búrlivej doby. Pozri dodatok číslo 34. Miller bol telesne veľmi zdatný a od detstva prejavoval nadpriemernú inteligenciu. Čím bol starší, tým to bolo výraznejšie. Mal by ducha a veľkú túžbu po poznaní. Hoci nemal možnosť študovať na vysokej škole, vďaka láske k poznaniu a návyku všetko starostlivo premyslieť a kriticky skúmať, sa z neho stal človek so zdravým úsudkom a širokým rozhľadom. Pre bezúhonný charakter a závidenia hodnú povesť ako aj pre jeho poctivosť, hospodárnosť a dobročinnosť si ho ľudia všeobecne vážili. Osobným úsilím a úsilovnou prácou získal čoskoro dobré postavenie, pričom sa nadalej vzdelával. Úspešne zastával niekoľko civilných i vojenských úradov a zdalo sa, že sa pred ním doširoka otvára cesta k bohatstvu a sláve. Jeho matka bola veľmi zbožná – preto bol už v detstve pod náboženským vplyvom. V rannej mladosti sa však dostal do spoločnosti deistov, ktorí na neho mali veľký vplyv. Boli to prevažne vážení občania a muži ušľachtili ich vlastností. Pretože žili v kresťanskom prostredí, boli kresťanstvom do určitej miery ovplyvnení. Biblii mohli vďačiť za vynikajúce povahové vlastnosti, pre ktoré ich ostatní uznávali a dôverovali im. Predsa však i napriek týmto vlastnostiam pôsobili proti Božiemu Slovu. Miller sa stýkal s takými ľuďmi a postupne prijal ich názory. Vtedajší bežný výklad Biblie predstavoval problémy, ktoré sa mu zdali neprekonateľné. Jeho nová viera, ktorá dala Bibliu bokom, mu však miesto nej neponúkla nič lepšieho a zďaleka ho neuspokojovala. Napriek tomu sa jej držal asi 20 rokov. Keď dosiahol 34 rokov, oslovil ho duch svetý a uvedomil si svoju hriešnosť. Jeho doterajšie presvedčenie mu neprinieslo istotu o tom, čo bude po smrti. Budúcnosť sa mu zdala temná a chmúrna. Neskôr o svojich vtedajších pocitoch napísal. Pomyslenie na smrť ma mrazilo. Ak budú ľudia vydávať počet zo svojho života, bude to znamenať záhubu pre všetkých. Nebo nad mojou hlavou mi pripadalo ako z bronzu, a zem pod mojimi nohami ako zo železa. Večnosť: Čo je to? Smrť: Prečo existuje? Čím viac som o tom uvažoval, tým menej som tomu rozumel. Čím viac som na to myslel, dochádzal som k čoraz zmetenejším záverom. Pokúšal som sa prestať o tom premýšľať, ale nedokázol som svoje myšlienky ovládnuť. Bol som naozaj zúfalý, ale nemohol som pochopiť, prečo to tak je. Nadával som a stiažoval sa, ale nevedel som na koho. Vedel som, že sa mýlim, ale nevedel som, ako alebo kde nájsť pravdu. Bol som smutný a bez nádeje. V tomto stave žil niekoľko mesiacov. Potom napísal. Zrazu som začal veľmi intenzívne premýšľať o povahe spasiteľa. Uvedomoval som si, že by naozaj mohla existovať bytosť dobrá a súcitná, ktorá by sa obetovala za naše hriechy a tým nás zachránila pred trestom za hriech. Okamžite som pocítil, aká láskavá by musela byť taká bytosť a predstavoval som si, ako by som sa schoval do jej náruče s dôverou v milosrdenstvo. Napadlo mi však, ako je možné dokázať, že taká bytosť existuje. Dospel som k presvedčeniu, že okrem Biblie nemám jediný dôkaz o existencii Spasiteľa, ani o tom, čo sa stane v budúcnosti. Poznal som, že práve takého Spasiteľa, akého som potreboval, predstavuje Biblia. Nemohol som pochopiť, že obyčajná kniha, obsahuje zásady tak dokonale prispôsobené potrebám hriešného sveta. Musel som pripustiť, že písmo je zjavenie od Boha. Obľúbil som si ho a v pánu Ježišovi som našiel priateľa. Spasiteľ sa pre mňa stal najdôležitejší medzi desatisícami. tisícami. Biblia, o ktorej som si myslel, že je nezrozumiteľná a odporuje si, sa teraz stala svetlom pre moje nohy, a osvecuje moju cestu. Vnútorne som sa vyrovnal a uspokojil. Poznal som, že pán Boh je pevnou skalou uprostred oceánu života. Biblia sa stala hlavným predmetom môjho štúdia a môžem pravdivo povedať, že som ju študoval s veľkým potešením. Pochopil som, že nepoznal som ani polovicu. Čudoval som sa, prečo som predtým nevidel jej krásu a vznešenosť a žasol nad tým, že som ju zavrhoval. Nachádzal som v nej odpoveď na všetko, po čom túžilo moje srdce. Liek na každú nemoc duše. Stratil som chuť čítať čokoľvek iné a túžil som získať múdrosť od Boha. Blíz z pamäte Williama Millera, strana 65-67. Miller začal verejne vyznávať svoju vieru v náboženstvo, ktoré predtým zavrhoval. Jeho bývalí priatelia okamžite začali prinášať dôkazy, ktoré predtým uvádzal aj on, aby dokázal, že Biblia nie je inšpirovaná Bohom. Vtedy im nebolo schopný odpovedať. Uvažoval však, že ak je Biblia Božím zjavením, musí tvoriť nedeliteľný celok a jednotlivé časti si nesmú navzájom odporovať. Ak má poučať ľudí, musí im byť zrozumiteľná. Rozhodol sa, že písmo preskúma a zistí, či je možné nájsť riešenie pre všetky zdanlivé rozpory. Rozhodol sa, že nebude brať do úvahy všeobecne prijímané názory a nebude používať ani súčasné komentáre k Biblii, ale že bude porovnávať jednu časť písma s druhou pomocou odvolávok uvedených na spodnom okraji stránok Biblie a v konkordancii. Vo svojom štúdiu postupoval systematicky a metodicky, začal prvou knihou Mojžišovou, čítal verš po verši a nepostúpil ďalej, kým mu zmysel niekoľkých prečítaných vied nebol úplne jasný. Kedykoľvek narazil na niečo nejasného, podľa svojho zvyku porovnal nejasné miesto so všetkými ostatnými miestami, o ktorých sa domnieval, že riešia rovnakú otázku. Pripúšťal, že každé slovo v texte má význam. Keď mal pocit, že študovaný text zapadá do rámca všetkých ostatných obdobných textov, považoval problém za vyriešený. Kedykoľvek teda prišiel na ťažko zrozumiteľnú pasáž, našiel vysvetlenie v niektorej inej časti písma. Pretože sa pri skúmaní písma úprimne modlil, aby ho pán osvietil, objasnilo sa mu všetko, čo predtým považoval za nezrozumiteľné. Overil si pravdivosť slov žalmistu. Otvorenie tvojich slov osvecuje, robí prostých rozumnými. Žalm 119-130. S veľkým záujmom študoval knihy Daniel a zjavenie a používal pri ich výklade rovnakú zásadu ako pri výklade ostatných častí Biblie. Veľmi sa potešil, keď zistil, že prorockým symbolom možno porozumieť. Uvedomil si, že ak sa proroctvo už splnilo, naplnilo sa do posledného písmena a že všetky obrazy, symboly a rôzne prirovnania vysvetľuje buď samotný odsek, alebo ho vysvetľujú iné časti Biblie, a tak ich možno pochopiť. Neskôr napísal Tak som sa presvedčil, že Biblia je sústava zjavených práv, podaných tak jasne a jednoducho, že ani obyčajný človek v nich nemusí zablúdiť. Blis, strana 70 Článok za článkom sa mu v reťazi pravdy vyjasňoval ako odmena za úsilie pri postupnom skúmaní biblických proroctiev anieli ovplyvňovali jeho myseľ a objasňovali mu písmo. Spôsob, akým sa proroctvá splnili v minulosti, sa mu stal kritérium posudzovania splnenia všetkých proroctiev, ktoré sa majú naplniť v budúcnosti. Došiel k presvedčeniu, že vtedajší všeobecný názor na duchovnú vládu Ježiša Krista, tisícročné kráľovstvo tu na zemi pred koncom sveta, nemá biblické opodstatnenie. Učenie, že pred osobným príchodom pána Ježiša bude na zemi tisíc rokov spravodlivosť a pokoj, odsúva naliehavosť božieho dňa do vzdialenej budúcnosti. I keď sa tento názor ľuďom môže páčiť, odporuje učeniu Ježiša Krista a jeho apoštolov, ktorí tvrdili, že pšenica a plevy majú rásť spolu až do žatvy, teda do konca sveta. Zlí ľudia a čarodejníci, závratníci budú spieť k horšiemu a v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Kráľovstvo temnoty potrvá až do príchodu pána Ježiša a bude zničené, pretože ho pán Ježiš zabije duchom svojich úst a skazí zjavením svojho príchodu. Matúš 13.30, 38 až 41, 2. Timoteovi 3, 13.1, druhá Tesaloničanom 2.8. Prvokresťanská církev neučila, že sa celý svet obráti a pán Ježíš bude vládnuť na tejto zemi. Toto učenie prijala väčšina kresťanov až začiatkom 18. storočia. Následky neboli dobré, tak ako prijatie každého iného bludu. Príchod Ježiša Krista odsúvalo do ďalekej budúcnosti a viedlo ľudí k tomu, aby nebrali vážne znamenia blížiaceho sa príchodu. Dávalo ľuďom falošný pocit istoty a bezpečia a mnohých viedlo k tomu, že úplne zanedbávali prípravu na stretnutie s pánom. Miller poznal, že Biblia hovorí jednoznačne o osobnom príchode Ježiša Krista. Apoštol Pavol napísal – lebo sám pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba. 1. Saloničanom 4.16. Spasiteľ povedal, uvidia si na človeka, prichádzajúceho na nebeských oblakoch s mocou a slávou veľkou. Lebo ako vychádza blesk od východu a ukazuje sa až na západ, tak bude aj príchod syna človeka. Matúš 24.30.27 Budú ho sprevádzať všetky nebeské zástupy. A keď príde syn človeka vo svojej sláve a všetci svetí anieli s ním, Matúš 25.31 a pošle svojich anielov trúbou veľkého zvuku a zhromaždia jeho vyvolených od štyroch vetrov, od jedných končín nebies, až po ich druhé končiny. Matúš 24.31 Pri jeho príchode budú spravodliví mŕtvi vzkriesení a spravodliví živí budú premenení. A poštol Pavol napísal Všetci nezosneme, ale všetci budeme premenení razom v okamihu pri zatrúbení poslednej trúby. Lebo zatrúbi a mŕtvi vstanú neporušiteľní a my budeme premenení. 1. Korinťanom 15:51-53. Vo svojom liste Tesaloničanom, keď opisoval príchod pána, napísal: A mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my živí, ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústretí pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s pánom. 1. Saloničanom 4.16.17 Až keď Ježiš Kristus príde osobne, môže jeho ľud získať kráľovstvo. Spasiteľ povedal, a keď príde syn človeka vo svojej sláve a všetci svetí anieli s ním, vtedy sa posadí na tróne svojej slávy a zhromaždené budú pred neho všetky národy a oddelí ich jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od kozlov a postaví ovce po svojej pravici a kozlov po ľavici. Vtedy povie kráľ tým, ktorí budú po jeho pravici, poďte, požehnaný môjho otca. Vládnite dedične kráľovstvom vám pripraveným od založenia sveta. Matúš 25, 31 až 34 citovaného textu vyplýva, že až syn človeka príde, mŕtvi stanú k nepominuteľnosti a živí budú premenení. Touto veľkou zmenou budú pripravení prijať kráľovstvo. Apoštol Pavol napísal, že telo a krv nemôžu zdediť kráľovstvo Božie, ani porušenosť nezdedí neporušiteľnosti. 1. Korintianom 1550. Človek je v terajšom stave smrteľný, pominutelný, ale Božie kráľovstvo je nepominuteľné, potrvá na veky. Preto človek vo svojom súčasnom stave nemôže vstúpiť do Božieho kráľovstva. Keď pán Ježiš príde, dá svojmu ľudu nesmrteľnosť a potom ho povolá, aby prijal kráľovstvo, ktorého bol dosial iba dedičom. Tieto a ďalšie časti Biblie Millerovi jasne ukázali, že udalosti, ktoré sa podľa všeobecného očakávania mali odohrať pred príchodom Ježiša Krista ako celosvetová vláda pokoja a nastolenie Božieho kráľovstva na zemi, nastanú až po druhom príchode pána Ježiša. Ďalej zistil, že znamenia doby a pomery na svete zodpovedajú prorockému opisu posledných dní. Miller dospel k záveru, a to len na základe štúdia písma, že čas určený pre existenciu sveta v jeho súčasnom stave sa blíži ku koncu. Miller napísal: Dôkazy, ktoré ma zásadne ovplyvnili, boli časové údaje uvedené v písme. Zistil som, že predpovedané udalosti, ktoré sa uskutočnili v minulosti, sa často udiali v určenom čase. 120 rokov do potopy, 7 dní, ktoré budú predchádzať a 40 dní predpovedaného dažďa, 400 rokov, ktoré bude Abrahámovo potomstvo v cudzej zemi, 3 dni, o ktorých sa snívalo Čašníkovi a Pekárovi, 7 faraónových rokov, 40 rokov na púšti, 120 rokov do potopy, 7 dní, ktoré budú predchádzať a 40 dní predpovedaného dažďa, 400 rokov, ktoré bude Abrahámovo potomstvo v cudzej zemi, 3 dni, o ktorých sa snívalo Čašníkovi a Pekárovi, 7 faraónových rokov, 40 rokov na púšti. 3,5 a pol roka hladu. 120 rokov do potopy, 7 dní, ktoré budú predchádzať a 40 dní predpovedaného dažďa, 400 rokov, ktoré bude Abrahámovo potomstvo v cudzej zemi, 3 dní, o ktorých sa snívalo Čašníkovi a Pekárovi, 7 faraónových rokov, 40 rokov na púšti, 3 a pol roka hladu, 70 rokov zajatia, 7 rokov nabuchodonozora, a 7 týždňov, 42 týždňov a 1 týždeň spolu 70 týždňov oddelených pre Židov. Všetky tieto predpovedané udalosti sa splnili v stanovenom čase. Blíz strana 74-75. Keď pri štúdiu Biblie narazil na rôzne časové údaje, ktoré sa podľa jeho chápania vzťahovali na druhý príchod Ježiša Krista, považoval ich za časy vopred stanovené, ktoré Boh ukázal svojim služobníkom. Mojžiš napísal Skryté veci patria hospodinovi, nášmu Bohu, a zjavené nám a našim synom až na veky. Prostredníctvom proroka Ámosa pán hovorí, že hospodin nečiní ničoho, krome keď zjavil svoju tajnú radu svojim služobníkom prorokom. 5. Mojžišova, 29.29, ámos 29. 3.7 Tí, ktorí skúmajú Božie slovo, môžu s dôverou očakávať, že najúžasnejšia udalosť, ku ktorej dôjde v dejinách ľudstva, je jasne oznámená v písme. Miller napísal Keďže som bol úplne presvedčený, že celé písmo pochádza z ducha Božieho a je užitočné, 2. Timoteova 3.16, že nikdy nevzniklo z ľudskej iniciatívy, ale bolo napísané z popudu Ducha Svetého, 2. Petrova 1.21. Pre naše poučenie, aby sme prostredníctvom trpezlivosti a povzbudenia písma čerpali nádej, 15.4. Musel som časové údaje uvedené v Biblii pokladať zarovnako dôležitú súčasť Božieho slova, ako ktorúkoľvek inú časť písma, ktorú je nutné vážne skúmať. Preto som cítil, že v snahe pochopiť, čo nám Boh vo svojej milosti zjavil, nemám právo prejsť bez povšimnutia časové obdobia uvedené v proroctvách. Blíz strana 75 Proroctvo, ktoré podľa jeho názoru najjasnejšie určovalo čas druhého príchodu Ježiša Krista, je proroctvo z knihy Daniel 8.14. A povedal mi, až bude 2300 krát večer a ráno, potom bude ospravedlnená svetiňa. Podľa pravidla, ktoré prijal, že písmo sa musí vysvetľovať len písmom, Miller zistil, že deň v symbolických proroctvách predstavuje rok. 4. Mojžišová, 14.34. Ezechiel 4.6 pochopil, že obdobie 2300 prorockých dní, teda skutočných rokov, siaha ďaleko za koniec židovského obdobia a preto sa nemôže vzťahovať na židovskú svetiňu. Miller prevzal všeobecne rozšírený názor, že v kresťanskom svete svetiňu predstavuje celá zem. Preto proroctvu porozumel tak, že očistenie svetine, predpovedanej v knihe Daniel 8.14, znamená očistenie zeme ohňom pri druhom príchode Ježiša Krista. Na základe toho došiel k záveru, že ak sa dá presne určiť začiatočný bod pre obdobie 2300 prorockých dní, mohol by byť presne stanovený aj čas druhého príchodu pána Ježiša. Tak by sa zistil čas slávneho konca, Čas, keď sa súčasný stav so všetkou svojou pýchou a mocou, pompéznosťou a márnivosťou, skazenosťou a útlakom skončí. Keď sa zruší kliatba zeme, smrť bude zničená a keď pán odmení svojich služobníkov, prorokov a všetkých svetých, ktorí majú úctu k Božiemu menu, a keď je zahynú tí, ktorí ničili zem. Blíz strana 76. Miller pokračoval v štúdiu proroctva s novým a ešte väčším oduševnením. Celé dni i noci sa venoval štúdiu toho, čo považoval za nesmierne dôležité a zaujímavé. V 8. kapitole knihy Daniel nenašiel kľúč na výpočet začiatku obdobia 2300 prorockých dní. Aniel Gabriel, ktorý dostal príkaz, aby objasnil Danielovi videnie, mu poskytol len čiastočné vysvetlenie. Proroka opustili sily, keď vo videní sledoval veľké prenasledovanie, ktoré zasiahne církev. Viac už nedokázal zniesť a aniel ho na chvíľu opustil. Daniel zostal bez seba a bol nemocný niekoľko dní, napísal. Bol som predesený pre videnie, ale nikto toho nespozoroval. Daniel 8:27. Boh potom vyzval svojho posla: Vylož tomuto videnie. Tento príkaz musel byť splnený. Preto sa Aniel za nejaký čas vrátil k Danielovi a riekol: Danielu, teraz som vyšiel, aby som ťa učinil schopného rozumieť tajomstvám. Pozoruj na slovo a rozumej videniu. Daniel 8, 16, 9, 22, 23. Vo videní z 8. kapitoly zostal nevysvetlený jeden dôležitý bod týkajúci sa uvedeného obdobia 2300 dní. Preto sa aniel pri svojom ďalšom vysvetľovaní zaoberal hlavne otázkou času. 70 týždňov je vymerané vzhľadom na tvoj ľud a na mesto tvojej svetosti. A vec, a rozumej, že odkedy výjde slovo navrátiť Izraela a vystaviť Jeruzalem až po pomazaného vojvodu, bude 7 týždňov a 62 týždňov. A zase bude vystavená ulica i priekopa a to sa bude diať v úzkosti časov. A po 62 a dvoch týždňoch bude vyťatý pomazaný a niedmu a uzavrie pevnú zmluvu s mnohými za jeden týždeň a v polovici toho týždňa urobí to, že prestane byť na obeď aj obetný dar obilný. Daniel 9.24.27 Aniel prišiel k Danielovi, aby mu vysvetlil, čo mu neporozumel vo videní opísanom v 8. kapitole, teda časový údaj. Až bude 2300 krát večer a ráno, potom bude ospravedlnená svetiňa. Najskôr vyzval Daniela, aby pozoroval a porozumel videniu. Jeho ďalšie slová zneli. 70 týždňov je vymerané vzhľadom na tvoj ľud a na mesto tvojej svetosti. Slovo vymerané doslova znamená odseknuté. 70 prorockých týždňov, teda doslovných 490 rokov, je podľa Aniela vymerané Židom od čoho ale majú byť odpočítané. Pretože obdobie 2300 prorockých dní je jediným časovým údajom, ktorý uvádza 8. kapitola. Musí to byť doba, od ktorej sa odpočíta zmienených 70 týždňov. 70 týždňov je teda súčasťou 2300 dní a obidve obdobia musia mať spoločný začiatok. Aniel oznámil, že obdobie 70 týždňov sa začína vydaním príkazu na obnovu Jeruzalema. Ak sa zistí, kedy taký príkaz vyšiel, stanoví sa začiatok veľkého obdobia 2300 prorockých dní. O príkaze obnoviť Jeruzalem sa hovorí v 7. kapitole knihy Ezdráž, Ezdráž 7, 12 až 26. Najúplnejší príkaz vydal perský kráľ Artaxerxes v roku 457 pred Kristom. Kniha Ezráž 6.14 uvádza, že Židia stavali boží dom v Jeruzaleme podľa rozkazu círa Dária Artaxerxa, perského kráľa. Títo traja králi vydali, potvrdili alebo doplnili príkaz tak, že splňal požiadavky proroctva, aby sa podľa neho mohol počítať začiatok obdobia 2300 rokov. Ak príjmeme rok 457 pred Kristom, teda rok, keď bol príkaz doplnený i na stavbu celého mesta, ako rok vydania príkazu zistíme, že každý údaj proroctva, ktorý sa mal stať v 70 týždňoch, sa presne naplnil. Odkedy vyjde slovo navrátiť Izraela a vystaviť Jeruzalem až po pomazaného vojvodu, bude 7 týždňov a 62 týždňov. Spolu 69 týždňov, čiže 483 rokov. Artaxerxov výnos vstúpil do platnosti na jeseň roku 457 pred Kristom. Ak počítame od toho roku 483 rokov, dostaneme sa na jeseň roku 27 po Kristovi. Pozri do detok číslo 35. V tomto roku sa proroctvo splnilo. Slovo Mesiáš znamená Pomazaný. Na jeseň roku 27 po Kristovi bol Kristus pokrstený Jánom Krstiteľom a bol Pomazaný Duchom Svetým. Apoštol Peter svedčí o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh svetým duchom a mocou. Skutky 10.38 A spasiteľ sám vyhlásil. Duch pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanílium. Lukáš 4.18 Po svojom krste pán Ježiš odišiel do Galilei kážúc evanílium kráľovstva Božieho a hovoril Naplnil sa čas. Marek 1, 14, 15. A uzavrie pevnú zmluvu s mnohými za jeden týždeň. Daniel 9, 27. Jeden týždeň, o ktorom sa tu hovorí, je posledným zo 70 týždňov. Je to posledných 7 rokov z obdobia určeného Židom. V dobe, ktorá trvala od roku 27 do roku 34 po Kristovi, hlásal pán Ježiš Evangelium zvlášť Židom, najprv osobne a neskôr prostredníctvom svojich učeníkov. Keď sa apoštolovia vydali na cestu s radostnou zväzťou o kráľovstve, dostali od spasiteľa príkaz. Na cestu pohanou neodídete a do mesta Samaritánov nevojdete, ale radšej idte k strateným ovciam domu Izraelovho, Matúš 10, 5, 6. V polovici toho týždňa urobí to, že prestane bytná obeť aj obetný dar obilný. Daniel 927 V roku 31 po Kristovi, 3,5 roka po svojom krste, bol náš pán ukrižovaný. Veľkou obeťou na Golgote skončil obetný systém, ktorý počas 4000 ročí ukazoval na Božieho baránka, Symbol sa vyplnil tým, čo predstavoval a všetky zápalné a suché obete podľa obradného systému mohli byť zrušené. Zistili sme teda, že 70 týždňov, čiže 490 rokov určených zvlášť Židom, sa skončilo v roku 34 po Kristovi. Vtedy židovský národ rozhodnutím Velrady spečatil svoje odmietnutie Evanielia tým, že umúčil Štefana, a začal prenasledovať Kristových nasledovníkov. Posolstvo o záchrane sa už prestalo obmedzovať len na vyvolený národ a začalo sa šíriť do celého sveta. Prenasledovanie donútilo učeníkov utiec z Jeruzalema a prešli každý svojou stranou a zvestovali slovo. A Filip zišiel do mesta Samárie a kázal im Krista. Peter, ktorého viedol duch Boží, zvestoval evanílium bohabojnému Kornéliovi, rímskemu stotníkovi v Cézarei. A horlivý Pavol, ktorý prijal vieru v Ježiša Krista, dostal príkaz, aby zaniesol radostnú zväzť ďaleko medzi pohanou. Skutky 8.4.5. Tým sa splnili všetky údaje proroctva a začiatok obdobia 70. týždňov je možné s úplnou istotou stanoviť na rok 457 pred Kristom a jeho koniec na rok 34 po Kristovi. Ak poznáme východiskový bod, je veľmi ľahké vypočítať, kedy obdobie 2300 prorockých dní skončí. Ak odpočítame 70 týždňov, to je z 490 dní od 2300 dní, zostáva 1810 dní. Od roku 34 po Kristovi uplynie 1810 rokov v roku 1844. Po vypršaní tohto veľkého prorockého obdobia podľa anielovho výroku bude ospravedlnená svetiňa. Miller presne určil dobu očistenia svetine, o ktorej sa všeobecne verilo, že nastane pri druhom príchode Ježiša Krista. Miller a jeho priatelia sa najskôr domnievali, že obdobie 2300 dní sa skončí na jara roku 1844. Proroctvo ale ukazovalo na jeseň tohto roku, toto nepochopenie prinieslo sklamanie a rozčarovanie ľuďom, ktorí stanovili predošlý dátum príchodu pána Ježiša. Ani v najmenšom to nespochybnilo, že obdobie 2300 dní sa skončí v roku 1844 a že vtedy dôjde k veľkej udalosti znázornenej očistením svetine. Keď Miller začal študovať písmo, aby dokázal, že je Božím zjavením ani v najmenšom nepredpokladal, že dôjde k takémuto záveru. Sám len veľmi ťažko veril výsledkom svojho štúdia. Biblické dôkazy boli príliš jednoznačné a presvedčujúce, než aby ich mohol odmietnúť. Dva roky sa venoval štúdiu Biblie a až v roku 1818 nadobudol pevné presvedčenie, že približne za 25 rokov Kristus príde, aby vykúpil svoj ľud. Miller o tom napísal: Nemôžem ani vypovedať, aká radosť naplnila moje srdce, keď som si pomyslel na skvelú nádej, opravdivo som zatúžil, aby som mohol prežívať radosť vykúpených. Biblia sa stala pre mňa novou knihou. Predstavovala hody pre môj rozum. Všetko, čo mi v nej bolo nejasné, tajomné alebo neznáme, sa v mojej mysli rozplynulo pred jasným svetlom, ktoré teraz zažiarilo z jej svetých stránok. Pravda mi pripadala jasná a slávna. Všetky rozpory a nezrovnalosti, ktoré som predtým v Božom slove nachádzal, sa teraz vytratili i keď som ešte nebol spokojný s tým, ako som chápal mnohé texty, vyžarovalo teraz Biblie toľko svetla a osvedcovalo moju dosiele zatemnenú myseľ, že som pri štúdiu písma prežíval uspokojenie, aké by som nikdy predtým neočakával. Blíz, strana 76-77 bol som skutočne presvedčený, že najzávažnejšia udalosť predpovedaná v písme sa čoskoro splní a naliehavo som pocítil zodpovednosť voči svetu, že musím o tom povedať ostatným. Blíz strana 81 Nemohol sa zbaviť pocitu zodpovednosti, že musí odovzdať ďalším ľuďom svetlo, ktoré prijal. Očakával, že narazí na odpor neveriacich ľudí, No čakal aj to, že všetci kresťania sa budú radovať z nádeje, že sa čoskoro stretnú so spasiteľom, ktorého, ako tvrdili, milujú. Obával sa len toho, že vďaka veľkej radosti z nádeje na slávne vyslobodenie, ktoré príde tak skoro, mnohí ľudia príjmú toto učenie bez toho, aby dostatočne študovali písmo a aby sa opravde presvedčili. Váhal, či má hovoriť o svojom objave – ak by sa snáď dopustil omylu, mohol tým priviesť iných ľudí k pádu. Preto znova preveril všetky dôvody, z ktorých vyvodil svoje závery a starostlivo zvažoval všetky námietky, ktoré mu prišli na um. Dospel k záveru, že všetky námietky v svetle Božieho slova miznú ako hmla pred slnečnými lúčmi. Po piatich rokoch ďalšieho štúdia dospel k skalopevnému presvedčeniu o správnosti svojho stanoviska. Potom sa ho opäť veľmi naliehavo zmocňoval pocit zodpovednosti oznámiť druhým, čo bolo podľa jeho presvedčenia jasným učením písma. Napísal. Keď som pracoval, znelo mi stále v ušiach choď a povedz svetu, akému hrozí nebezpečenstvo. Stále zaznieval výrok keby som povedal bezbožnému, bezbožníku, istotne zomrieš a nehovoril by si napomínajúc bezbožníka odvrátiť ho od jeho cesty, on bezbožník zomrie pre svoju neprávosť, ale jeho krv budem vyhľadávať z tvojej ruky. Ale ty, keď napomenieš bezbožníka odvrátiť ho od jeho cesty, aby sa odvrátil od nej a keď sa neodvráti od svojej cesty, on zomrie pre svoju neprávosť, ale ty vytrhneš svoju dušu zo záhuby. Ezechiel 33, 8, Mal som pocit, že keby bezbožní ľudia boli účinne varovaní, mnohí by činili pokánie. A keď nebudú upozornení, budem braný na zodpovednosť. Bliz strana 92. Svoje názory začal šíriť súkromne, kedykoľvek sa mu na to naskytla vhodná príležitosť a modlil sa, aby niektorý kazateľ uznal ich presvedčivosť a začal ich hlásať. No nemohol sa zbaviť presvedčenia, že je osobne povinný varovať ostatných. V mysli mu stále zneli slová Choď a povedz svetu teba budem volať na zodpovednosť za jeho krv. Čakal 9 rokov, ale svedomie ho ťažilo natoľko, že v roku 1831 poprvý krát verejne vysvetľoval a zdôvodňoval svoje presvedčenie. Podobne ako bol povolaný prorok Elizeus, aby opustil svoje voly na poli a prijal plášť, ktorý ho zasvedcoval k prorockému úradu, tak bol William Miller povolaný, aby opustil svoj pluch a ukazoval ľuďom tajomstvo Božieho kráľovstva. Z obavami pristúpil na úlohu viesť poslucháčov krok za krokom prorockými obdobiami až k druhému príchodu Ježiša Krista. Pokúsil sa o to a keď videl, aký veľký záujem vzbudzujú jeho slová, narastala jeho sila i odvaha len na naliehania svojich spoluveriacich, v ktorých Miller rozpoznal Božie volanie, sa nechal priviesť k tomu, aby začal vykladať svoje názory verejne. Vtedy mal 50 rokov, nebol zvyknutý hovoriť a vystupovať na verejnosti. Ťažil ho pocit, že sa nehodí na dielo, ktoré je potrebné vykonať. Od samého začiatku Boh však žehnal jeho pôsobeniu, ktoré viedlo ľudí mimoriadným spôsobom k záchrane. Jeho prvé vystúpenie vyvolalo náboženské prebudenie, pri ktorom sa s výnimkou dvoch osôb obrátili všetci členovia 13 rodín. Okamžite dostal pozvanie, aby prehovoril na iných miestach a takmer všade prispelo jeho vystúpenie k rozvoju a oživeniu Božieho diela. Hriešní ľudia sa obracali, kresťania sa prebúdzali k väčšiemu posveteniu, deisti a neveriaci príjmali písmo a kresťanské náboženstvo. Ľudia, medzi ktorými pôsobil, potvrdzovali. Získal mnohých, na ktorých iní nezapôsobili. Blis strana 138 Vo svojich kázniach sa snažil viesť ľudí k veľkým pravdám kresťanstva a zastaviť raz bezbožnosti a pôžitkárstva danej doby. Skoro v každom meste boli desiatky, v niektorých i stovky ľudí, ktorých priviedol k obráteniu. Na mnohých miestach sa mu otvárali protestantské kostoly takmer všetkých význaní, aby v nich kázal a pozvania prichádzali obyčajne odkazateľov niekoľkých zborov naraz. Prijal zásadu, že bude hovoriť len tam, kam ho pozvú. Zistil však, že nedokáže vyhovieť ani polovici pozvaní. Mnohí ľudia, ktorí neprijali jeho výpočet presného dátumu druhého príchodu, dospeli k presvedčeniu, že Kristov príchod sa blíži a je potrebné sa naň pripraviť. V niektorých veľkých mestách malo jeho pôsobenie veľký vplyv. Obchodníci s liehovinami prestávali predávať alkohol, zmenili výčapy na zhromažďovacie miestnosti a rušili hazardné herne bezverci, deisti, univerzalisti, dokonca i ľudia bez akýchkoľvek zásad, z ktorých niektorí roky nenavštívili žiaden kostol, menili svoj spôsob života. Niektoré cirkvy konali modlitebné zhromaždenia v rôznych štvrtiach skoro každú hodinu. Pracujúci ľudia sa zhromažďovali na poludnie, aby sa modlili a oslavovali Boha. Nedošlo k nejakému mimoriadnemu vzrušeniu. Ale v mysliach ľudí vládla takmer všeobecne vážnosť a slávnosť. Millerovo pôsobenie, podobne ako činnosť predošlých reformátorov, sa snažilo presvedčiť ľudí, vyburcovať ich svedomie a nevyvolávať nejaké citové vzrušenie. V roku 1833 dostal Miller od baptistickej cirkvi, ktorej bol členom, povolenie kázať. Veľa kazateľov tejto cirkvi schvaľovalo Millerovu činnosť a s ich súhlasom pokračoval vo svojom pôsobení. Neustále cestoval a kázal, i keď sa jeho osobná práca zameriavala predovšetkým na Nové Anglicko a Stredozápadné štáty. Počas niekoľkých rokov si hradil všetky náklady sám a ani neskôr nikdy neprijal toľko, aby to plne pokrylo náklady spojené s cestou na miesto pozvania. Verejná činnosť silne zaťažovala jeho rozpočet, takže v tomto období života jeho majetok postupne ubúdal. Mal početnú rodinu a len vďaka tomu, že všetci boli skromní a pracovití, ich stačila farma uživiť. V roku 1833, teda o dva roky neskôr, čo začal verejne predkladať dôkazy o skorom príchode Ježiša Krista, sa objavilo posledné zoznamenie, ktoré malo podľa spasiteľových slov ohlásiť druhý príchod. Pán Ježiš riekol: Hviezdy budú padať z neba. Matúš 24:29. A Ján v knihe Zjavenie napísal: Keď vo videní sledoval výjavy, ktoré budú ohlasovať Boží deň. A nebeské hviezdy padali na zem, ako keď fik zo seba mece svoje poznanie do zrelky. Trasený od veľkého vetra. Zjavenie 6:13 Toto proroctvo sa prekvapujúcim a jasným spôsobom splnilo 13. novembra 1833, keď došlo k veľkému meteorickému dažďu. Bolo to najväčšie a najpodivuhodnejšie padanie hviezd, aké kedy dejiny zaznamenali. Celá obloha nad územím Spojených štátov bola niekoľko hodín v pohybe. Od chvíle, čo túto zem osídlili prví ľudia, neukázal sa na oblohe podobný jav, ktorý by jedni sledovali s veľkým obdivom a druhý s hrôzou a zdesením. Veľkoleposť úkazu a jeho desivá krása sa zapísali mnohým do pamäti a nikdy nevymiznú. Nikdy nepadal dážď hustejšie ako vtedy meteority. Na východe, západe, na severe i juhu všade mohli ľudia pozorovať rovnaký úkaz. Zdalo sa, že sa pohybuje celé nebo. Úkaz, ako ho opísal vo svojom denníku profesor Silliman, pozorovali obyvatelia na celom území Spojených štátov. Od druhej hodiny v noci až do svitania sa na celej oblohe, ktorá bola úplne jasná a bezbračná, odohrával skvelý výjav, nepretržitá hra oslnivo žiariacich svetiel. Divens, americký pokrok alebo veľké udalosti najvýznamnejšieho storočia kapitola 28 odstavec 1 až 5. Ľudský jazyk nedokáže vykresliť nádheru veľkolepého predstavenia. Kto ho nevidel, nedokáže si vytvoriť ani len približnú predstavu o onej nádhere. Vyzeralo to, ako by sa celé hviezdnaté nebo sústreďovalo v jednom mieste v strede oblohy a súčasne odtiaľ rýchlosťou svetla vystredovalo iskry na všetky strany. Za tisícami zábleskov nasledovali v rýchlom slede ďalšie a predsa im nebolo konca, ako keby boli pre túto príležitosť stvorené. Reed v liste Christian Advocate and Journal z 13. decembra 1833 nie je možné predstaviť si presnejšie zobrazenie symbolu figového stromu, ktorý zhadzuje svoje plody, keď ním zatrasie silný vietor. Portlenský list Evening Advertiser z 26. novembra 1833 New Yorkské noviny Journal of Commerce zo 14. novembra 1833 vytlačili o tomto podivuhodnom úkaze obsiahly článok. Uvádza sa v ňom Myslím, že žiadny filozof alebo učenec dosial neopísal a nezaznamenal udalosť, aká sa stala včera ráno. Prorok ju presne predpovedal pred 18. storočiami. Ak by sme snáď nechceli pochopiť, že padanie hviezd je skutočne padaním hviezd, potom včerajší úkaz doslovne zodpovedá významu jeho slov. Ukázalo sa posledné zoznamenie príchodu pána, o ktorom Ježiš Kristus povedal svojim učeníkom tak aj vy, keď uvidíte všetko toto, vedzte, že je blízko pred dvermi. Matúš 24.33 Po týchto znameniach uvidel apoštol Ján vo videní ďalšiu veľkú udalosť. Nebo sa rozostúpilo ako rozvinutý zvitok. Nastalo silné zemetrasenie, každý vrch a každý ostrov sa pohol zo svojho miesta a bezbožní sa v hrôze pokúšali utiecť a skryť pred synom človeka. Zjavenie 6, 12 až 17 Mnohí ľudia, ktorí videli padanie hviezd na vlastné oči, to považovali za predzvesť prichádzajúceho súdu. Hrozný symbol, nezvratný náznak – Milostivé znamenie onoho veľkého a hrozného dňa. Portlandský list Evening Advertiser z 26. novembra 1833. Ľudia sa začali zaujímať o splnenie proroctiev a mnohí začali brať vážne upozornenie na blízky návrat Ježiša Krista. V roku 1840 vzbudilo záujem širokej verejnosti ďalšie podivuhodné naplnenie proroctva. O dva roky skôr Uverejnil Jozia Lič, jeden z hlavných kazateľov druhého príchodu Ježiša Krista, výklad 9. kapitoly z knihy Zjavenia a predpovedal v ňom pád Osmanskej ríše. Podľa jeho výpočtov mala byť táto mocnosť porazená v roku 1840, niekedy v auguste. Len niekoľko dní pred uvedeným dátumom napísal ak vychádzame z toho, že prvé obdobie 150 rokov sa skončilo presne vtedy, keď nastúpil na trón so súhlasom Turkov Konštantín XI a obdobie 391 rokov a 15 dní sa začalo po skončení prvého obdobia, potom sa prorocké obdobie skončí 11. augusta 1840, keď sa rozpadne Osmanská ríša s hlavným mestom Konštantinopolom. Verím, že sa to stane. Jozia Lič v časopise Science of the Times z 1. augusta 1840. V presne určenom čase prijalo Turecko prostredníctvom svojich vyslancov ochranu spojeneckých veľmocí Európy a tým sa podrobilo kresťanským národom. Táto udalosť presne naplnila predpoveď. Pozri dodatok číslo 36. Keď sa správa rozšírila v Amerike, mnohých to presvedčilo o tom, že zásady vypracované Millerom a jeho spolupracovníkmi pri výklade biblických proroctiev sú správne a presné. Adventné hnutie dostalo nový impuls. K Millerovi sa pridali vzdelaní a vplyvní ľudia, ktorí hlásali a zverejňovali jeho názory. Od roku 1840 do roku 1844 sa toto hnutie rýchlo šírilo. William Miller prejavil veľkú duchovnú silu, vycvičenú myslením a štúdiom. Pridal k nej nebeskú múdrosť, pretože sa spojil so zdrojom múdrosti. Bol to muž rídzej povahy, vzbudzoval úctu a vážnosť všade, kde si cenili poctivosť a mravnú bezúhonnosť spájal ozajstnú láskavo srdca s kresťanskou pokorou a seba ovládaním. Bol pozorný a vľúdny ku všetkým, vždy ochotný vypočuť názory iných a zvážiť ich argumenty. Bez zaujatosti a rozčuľovania posudzoval všetky názory a každé učenie Božím slovom. Jeho zdravý úsudok a dokonalá znalosť písma mu umožnili odmietnúť bludy a odhaliť klam. No aj napriek tomu jeho pôsobenie narážalo na rozhodný odpor. Podobne ako v prípade predošlých reformátorov, nestretli sa pravdy, ktoré hlásal s priaznivým ohlasom u populárnych náboženských učiteľov. Pretože nemohli doložiť svoje názory písmom, uchyľovali sa k výrokom ľudí a k tradíciám otcov. Hlásatelia adventnej pravdy prijímali iba dôkazy z Božího slova. Jedine písmo znelo ich heslo. Odporcovia nahrádzali nedostatok dôkazov z písma s osmiešňovaním a úškľapkami. Venovali svoj čas, prostriedky i dôvtip tomu, aby škodili ľuďom, ktorí sa previnili tým, že radostne očakávali návrat svojho pána, snažili sa žiť čistým životom a vyzývali iných, aby sa pripravili na Kristov druhý príchod. Nepriatelia vynakladali veľké úsilie, aby ľudí odviedli od myšlienok na druhý príchod pána Ježiša. Tvrdili, že študovať proroctvá, ktoré sa vzťahujú na príchod Ježiša Krista a koniec sveta, je hriech a niečo, za čo by sa ľudia mali hambiť. Tým podkopávali vieru v Božie slovo. Duchovní rôznych církví spôsobili, že sa ľudia odvracali od viery. Mnohí z nich sa oddali hriechu a vydali sa na cestu zla. Dôsledky potom pôvodcovia zvaľovali na adventistov. I keď Millerove kázne priťahovali zástupy inteligentných a pozorných poslucháčov, jeho meno sa objavovalo len výnimočne na stránkach náboženskej tlače a to len ako predmet posmechu a odsudzovania. Ľahkomyselní a bezbožní ľudia, ktorým názory predstaviteľov cirkví dodávali odvahu, ho zosmiešňovali a jeho pôsobenie označovali hanlivými prívlastkami, nemravnými a rúhavými vtipmi. Šedivého muža, ktorý opustil pohodlie domova a cestoval na vlastné náklady od mesta k mestu, od dediny k dedine, ktorý pracoval bez odpočinku, aby upozornil svet na blížiaci sa súd, posmešne nazývali bláznom, klamárom a vypočítavým podvodníkom. Zosmiešňovanie lži a nadávky, namierené proti Millerovi, vyvolali rozhorčený odpor aj vo svetskej tlači. Správať sa k niečomu tak neobyčajne vznešenému s takými závažnými následkami, ľahkomyselne a hrubo, písalo sa v tlači, znamená nielen vysmievať sa citom ľudí, ktorí o ňom kážu a zastávajú ho, ale robiť si žarty zo dňa súdu, vysmievať sa samému Bohu a zľahčovať závažnosť Božieho súdu. Blis strana 183 Pôvodca všetkého zla sa snažil nielen mariť vplyv adventného posolstva, ale aj zničiť jeho hlásateľa, keď Miller prednášal svojim poslucháčom pravdy písma, karhal ich hriechy a narúšal ich seba uspokojenie. Jeho prísne a otvorené slová v nich zbudzovali nepriateľstvo. Odpor, ktorý prejavovali k jeho posolstvu členovia cirkví, povzbudzoval spodinu spoločnosti, aby si trúfala ešte viac. Jeho nepriatelia sa rozhodli, že ho zabijú, keď bude odchádzať zo zhromaždenia. Anieli stáli na stráži a jeden z nich v podobe muža vzal Božího služobníka za ruku a vyviedol ho z rozúreného davu do bezpečia. Svoje dielo ešte nedokončil, preto Satan a jeho služobníci zažili len sklamanie, keď sa im nepodaril ich úmysel. Napriek všetkému odporu záujem o adventné hnutie stále rástol. Počet jeho prívržencov sa zvýšil z desiatok a stovák na tisíce rôzne cirkvy zaznamenali veľký prírastok členstva. Za krátky čas sa začal prejavovať odpor proti týmto novoobráteným členom a cirkvy používali opatrenie kázne proti tým, ktorí prijali Millerovo učenie. Miller na to reagoval písomnou výzvou ku kresťanom všetkých vierovýznaní. Žiadal v ňom, aby mu dokázali z písma, v čom sa míli. Miller napísal – Veríme a zda niečomu, čo neprikazuje písmo, ktoré vy sami vyhlasujete za jediné pravidlo viery a života? Čo sme vykonali, že sa na nás sype zlomyselné odsúdenie skazateľníc i zo stránok novín a sme vylúčovaní z našich cirkví a spoločenstiev? Ak nemáme pravdu, ukážte nám, prosím, v čom sa mýlime. Dokážte nám z Božieho slova, že zastávame blúdy, Zažili sme dosť posmechu, ale ten nás nemôže presvedčiť, že sa mýlime. Jedine Božie slovo môže zmeniť naše názory. Dospeli sme k svojim záverom pozrelej úvahe v modlitbách, keď sme našli dôkazy v písme. Blíz strana 250-252 Varovania, ktoré Boh posiela svetu prostredníctvom svojich služobníkov, sú niekedy príjmané s rovnakou nedôverou. Keď skazenosť ľudí pred potopou priviedla Boha, aby zoslal na zem potopu, oznámil najprv ľuďom svoj zámer, aby im poskytol príležitosť odvrátiť sa od zla. Počas 120 rokov počúvali varovania, aby činili pokánie, inak sa prejaví Boží trest a oni zahynú. Posolstvo považovali za nezmyselné a neverili mu utvrdení vo svojej bezbožnosti, vtipkovali o Božom poslovi, robili si posmech z jeho prozieb, dokonca ho obvinili z pýchy. Môže sa postaviť jeden človek proti všetkým velikánom sveta? Keby posolstvo Noého bolo pravdivé, prečo ho neprijal celý svet a prečo mu neuveril? Tvrdenie jedného človeka proti múdrosti tisícov. Varovanie preto neprijali a nehľadali úkryt v arche. Odporcovia poukazovali na prírodu, na nemenné striedanie ročných období, na modrú oblohu, z ktorej nikdy nepršalo, na zelené pole osviežované nočnou rosou. Volali: Nehovorí v podobenstvách. Zo povrhnutím vyhlasovali, že hlásateľ pravdy je úplný pometenec a ešte viac sa oddávali svojim radovánkam, nezriekali sa svojich zlých činov. Ich nevera nezabránila tomu, aby sa predpovedaná udalosť nestala. Boh dlho znášal ich bezbožnosť a dali mnoho príležitostí na pokánie. V určený čas ľudí, ktorí odmietali jeho milosť, postihol trest. Ježiš Kristus vyhlásil, že ľudia nebudú veriť v jeho druhý príchod podobne ako súčasníci Noého, nezvedeli až prišla potopa a všetkých zachvátila, tak bude aj za príchodu Syna človeka. Matúš 24:39. Keď sa Boží ľud začne spolčovať so svetom, žiť tak, ako žije svet, a zúčastňovať sa na zakázaných zábavách, keď sa márnotratnosť sveta stane márnotratnosťou cirkvy, keď budú znieť svadobné zvony a všetci sa budú radovať, že ich čaká na zemi mnoho rokov blahobytu, Vtedy náhle, ako blesk z neba, príde koniec ich sľubných vidín a klamných nádejí. Tak ako Boh poslal svojho služobníka, aby upozornil svet na prichádzajúcu potopu, tak poslal aj vyvolených poslov, aby ohlásili, že sa už blíži posledný súd. Ako sa Noemovi súčasníci posmievali predpovediam hlásateľa pravdy, tak sa aj v Millerovej dobe vysmievali mnohí, a to i členovia kresťanských cirkví, jeho varovným slovám. Prečo sa cirkvám nepáčilo učenie a zväzť o druhom príchode Ježiša Krista? Kým pre bezbožných ľudí znamená druhý príchod Ježiša Krista hrozbu a záhubu, pre veriacich je radosťou a nádejou. Táto veľká pravda povzbudzovala Božích verných nasledovníkov vo všetkých dobách. Prečo sa teda stala, podobne ako sám Ježiš Kristus, kameňom úrazu a skalou pohoršenia pre Boží ľud? Náš pán slúbil svojim učeníkom. A keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe. Ján 14.3 Láskavý a súcitný spasiteľ predvídal osamelosť a zarmútenosť svojich nasledovníkov, preto prikázal anielom, aby ich potešili uistením, že sa vráti tak, ako odišiel do neba. Keď učeníci pozorne hľadeli hore, aby zachytili posledný pohľad na pána, ktorého milovali, počuli tieto slová. Galilejskí mužovia, čo tu stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás hore do neba, príde tak, ako ste ho videli ísť do neba. Skutky 1.11. Posolstvo anielov v nich vzbudilo novú nádej. Učeníci sa navrátili do Jeruzalema s veľkou radosťou a boli po celý čas v chráme a chválili Boha a dobrorečili Mu. Lukáš 24, 52, 53. Neradovali sa preto, že pán Ježiš od nich odišiel a že zostali sami, aby bojovali so skúškami a pokušeniami sveta. Ale preto, lebo ich anieli uistili, že sa pán Ježiš znovu vráti. Zväzť o návrate Ježiša Krista by mala byť i dnes podobne ako v Betleheme, keď ju anieli oznámili pastierom dobrou správou, ktorá prináša veľkú radosť. Ľudia, ktorí naozaj milujú svojho Spasiteľa, musia radostne uvítať správu vychádzajúcu z Božieho slova, že pán, ku ktorému sa upínajú ich nádeje na večný život, príde znovu. Nepríde preto, aby znášal urážky, posmech a opovrhnutie ako pri prvom príchode, ale v moci a sláve, aby vyslobodil svoj ľud. Len ľudia, ktorí nemilujú Spasiteľa, si neprajú jeho príchod. Neexistuje jasnejší dôkaz, že sa cirkvi odklonili od Boha, než podráždenie a odpor, ktorý v nich vyvoláva toto Bohom zoslané posolstvo. Veriaci, ktorí prijali zväzť o skorom príchode Ježiša Krista, si uvedomili nutnosť pokánia a pokory pred Bohom. Mnohí dlho váhali medzi Kristom a svetom. Teraz však cítili, že nastal čas, aby sa rozhodli Večnosť sa pre nich stala nezvyčajnou skutočnosťou. Nebo sa im priblížilo, začali cítiť svoju vinu pred Bohom. Blis strana 146 Krestenie sa prebúdzali k novému duchovnému životu. Uvedomovali si, že im zostáva málo času a že to, čo majú vykonať pre svojich blížných, majú robiť rýchlo. Svet ustupoval do pozadia, zdalo sa im, že sa pred nimi otvára väčnosť cítili, že všetko, čo sa v živote týka väčšného blaha alebo zahynutia, zatieňujú časné starosti. Zostúpil na nich Boží duch a dodal silu ich vážnym výzvam, keď sa obracali na svojich bratov i neveriacich, aby sa pripravili na Boží deň. Tiché svedectvo ich každodenného života predstavovalo trvalú výčitku neposveteným členom cirkví, ktorí ustrnuli vo formalitách. Tí si neprijali, aby ich niekto vyrušoval v ich radovánkach, v honbe za peniazmi a v úsilí o svetskú slávu. Otiel pramenilo nepriateľstvo a odpor proti viere v príchod Ježiša Krista, ako aj proti tým, ktorí ho hlásali. Keď odporcovia poznali, že dôkazy z proroctva sa nedajú vyvrátiť, pokúšali sa odrádzať ľudí od ďalšieho štúdia tvrdením, že proroctvá sú zapečatené. Tým sa protestanti vydali cestou rímskych katolíkov. Zatiaľ, čo pápežstvo Bibliu ľuďom zakazovalo, pozri dodatok číslo 37, protestantské cirkvy tvrdili, že dôležitým častiam Božího slova, najmä tým, ktoré odhaľujú pravdy dôležité pre dnešnú dobu, nie je možné rozumieť. Kazatelia i členovia cirkví tvrdili, že proroctvá z knihy Daniel a zjavenie sú nezrozumiteľnými tajomstvami. Pán Ježiš upozorňoval svojich nasledovníkov na výroky knihy proroka Daniela, ktoré sa uskutočnia v určenej dobe. Povedal: Kto čítaš, rozumej. Matúš 24:15. Tvrdenie, že kniha zjavenie je nezrozumiteľným tajomstvom, odporuje samotnému názvu tejto knihy. Kniha zjavenie sa začína slovami. Zjavenie Ježiša Krista, ktorému dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa musí udiať skore. Blahoslavení, kto číta, a tí, ktorí čujú slová tohto proroctva a ostríhajú to, čo je napísané v ňom, lebo čas je blízko. Zjavenie 1, 1 až 3 Prorok napísal Blahoslavený, kto číta Niektorí ľudia teda nebudú chcieť čítať, pre nich požehnanie neplatí. I tí, ktorí čujú. Iní ľudia odmietajú počúvať čokoľvek, čo sa týka proroctva, ani pre nich požehnanie neplatí. Ostríhajú to, čo je napísané v ňom. Mnohí odmietajú dbať na upozornenia a pokyny obsiahnuté v knihy zjavenie. Nikto z nich nemôže počítať so slúbeným požehnaním. Všetci, ktorí zosmiešňujú proroctvá a zľahčujú vážne mienené prorocké symboly, všetci, ktorí odmietajú zmeniť svoj život a pripraviť sa na príchod Božieho syna, zostanú bez požehnania. Ako môžu napriek tomuto svedectvu písma tvrdiť, že kniha Zjavenie je tajomstvom, ktoré človek nemôže pochopiť? Kniha Zjavenie je odhalené tajomstvo, otvorená kniha – jej štúdium vedie mysel k proroctvu Daniela a obidve tieto prorocké knihy poskytujú najdôležitejšie božie pokyny týkajúce sa udalostí, ku ktorým dôjde v závere dejín tohto sveta. Pán Jánovi vo videní ukázal pozoruhodné a zaujímavé udalosti z dejín cirkvy. Ján videl stav Božieho ľudu, hroziace nebezpečenstvá, zápasy i jeho konečné vyslobodenie. Zaznamenal záverečné posolstvá, ktoré vyústia do žatvy sveta, do snopov pre nebeskú sípku alebo strávujúci oheň. Ján videl nesmierne dôležité skutočnosti, najmä pre církev posledných dní, aby ľudia, ktorí sa odvrátia od bludov k pravde, mohli vedieť o nebezpečenstvách a bojoch, ktoré ich čakajú. Nikto nemusí žiť v neistote, čo príde na tento svet. Prečo potom ľudia tak málo vedia o tejto dôležitej časti písma svätého? Prečo sa prijavuje taká všeobecná nechuť študovať jej posolstvo? Je to výsledok zámerného úsilia kniežaťa temnoty tajiť pred ľuďmi to, čo odhaluje jeho podvody a lži. Ježiš Kristus, ktorý Jánovi zjavil budúcnosť, predvídal odpor proti štúdiu knihy Zjavenie a slúbil požehnanie všetkým, ktorí budú čítať, počúvať a zachovávať slová tohto proroctva.